0,15. Ako hovorím, že servis je v tomto zápase skôr nevýhodou, takže ono ešte není koniec. Ideme. Týmko, strašne nízky ten nadhod. Ale strašne nízky. Tam nemáš ani priestor do tej lopty udrieť, tak nízky je ten nadhod. Toto už bolo lepšie. On si sa sústredil tak veľmi na ten nadhod, že sa nesústredil na to, ako do nej udrieť. 0,30. Vysoký nadhod, sekundu, dve počkať, udreť. Tak. 0,40. No. Tri break boli. Päť, 4. Teraz bude podávať na udržanie sa v zápase.